Nevídaný útok na prezidenta Ivana Gašparoviča. Hnutie Anonymous sa počase opäť ozvalo a tento raz si ako terč zvolilo hlavu štátu. Posiela mu nevábnu poštu. Balík plný výkalov. Dobrý deň, milí sympatizanti aj neprajníci. Hnutie Anonymous teraz poriadne pritvrdilo, prezidentovi posielajú poštou exkrementy priamo do jeho pracovne. A prečo? To vysvetľujú vo svojom videu. Podľa nich za obdobie prezidentovania nič nespravil. A to mu práve teraz s radosťou vraciame späť. Zásielku zrejme posielajú z Veľkej Británie. Kancelária si však z tohto odkazu ťažkú hlavu nerobí. Anonym, ktorý exkrementy posiela v balíku, má podľa hovorcu prezidenta to isté v hlave. A predpokladám, že spolu s jeho hlavou by to malo patriť do vodárny a kanalizácie. Ak by aj nejaká smradlavá zásielka do paláca prišla, k prezidentovi sa na 100% nedostane. Všetky balíky totiž kontrolujú a otvárajú zamestnanci kancelárie. Nezabudneme. Neodpúšťame. Hoci by zásielka, ktorá zrejme zajtra dorazí z Veľkej Británie na Slovensko, možno splnila svoj účel aj v prezidentskej záhrade, s najväčšou pravdepodobnosťou sa s ňou vôbec nebudú ani zaoberať. Na ďalší útok by sa mal pripraviť ale úrad vlády, aspoň takto tvrdí vo svojom videu Anonymous. Vláda Slovenskej republiky očakáva nás. Braňo Tomaga, televízia Markíza. A kým na bratislavský magistrát chodia v obálkach podozrivé biele prášky, do prezidentského paláca mierí zapáchajúci balíček. Hnutie Anonymous na internete tvrdí, že hlave štátu zaslalo exkrementy. Náš drahý pán prezident Ivan Gašparovič vykonal pre našu krajinu a ľudí v nej počas obdobia svojho prezidentovania len jediné. A to mu práve teraz s radosťou vraciame späť. Toto je ďalšie z krátkych videí, ktoré hnutie Anonymous zavesilo na web. Tentoraz neútočia len virtuálne. Hlave štátu zasielajú skutočný balíček s niečím, čo na prvý pohľad pripomína exkrement. Ako toto posolstvo vzal sám prezident, sa nám zistiť nepodarilo. Jeho hovorca Marek Trubač nám odpísal, že tomu nepripisuje ani mikroskopický význam. K nejakým exkrementom od Anonymous sa vyjadrovať nebudem. My tu riešime problémy sociálneho postavenia študentov s ministrami a vás zaujímajú nejakých vygumovaných anonymov.